nahrávajú. 17. mája! O 7. večer. Amfiteáter Košice. Vidíme sa tam, ale hlavne... Počujeme! Čau! No. Dobre. Čaute, rakety vás pozývajú. Rakety vás pozývajú! 17. mája! O 7. večer! Amfiteáter Košice! Dobre, nevadí. Ale skrý, ty potom čo povieš? koncert, že koncert bude, zahráme koncert. Ale kto hrá? Viete kto hrá? Sa všetci vidíme a... Počujeme, okej. Hlavne počujeme. Hlavne... Počujeme! Kto pozeral, prosím vás, do objektívu? Ja. Celý čas. Vážne? Nie do kamery. Ako? Ja som pozeral. Tam je objektív. Aha, nie, ja do kamery. Ja som na obrazovku. Teď raz som pozeral, že oči mi... Kurve, si na jaký sme pekný, Peťo.